To ťažký zápas, kedy sme dostali hneď v úvode taký gól, ktorý tomu hráčovi super sadol, čiže pre nášho brankára to bolo nepriateľné. Našťastie sme sa dobre z toho odklepali a hneď sme vyrovnali. Potom sme sa išli do vedenia. Super, neskôr v počasí vyrovnal, ale nakoniec sme toto s bojovnosťou otočili vo svoj prospech. Vyzeralo to tak, že ten prvý gól vás aj nakopol možno? Tak samozrejme, že taký vykasovaný gól hneď v úvode nepoteší, tak ale našťastie sme sa dobre zomkli a padlo nám to na úrovni pôdy. Ty si bol jedným zo strelcov, dal si gól na 2-1, takže ako si videl tú situáciu? Tak bola taká krydelná akcia, kedy som ja odcentroval, dal som taký preťahnutý centrná braňavačka, ten mi to vrátil a nejako to tam šťastne padlo. Asi budete chcieť udržať 3. miesto v priamom súboji so Strečnom na budúcej? Tak ďalšie kolo hráme v Strečne, bude to veľmi ťažký zápas, ale verím, že ho zvládneme a ostaneme na 3. mieste. Myslíš, že ťa tento gól naštartuje a budeš ti to sypať aj v ďalších zápasoch? Bodaj my. Zatiaľ to je bieda, takže budem rád, ak mi to pokračovať ďalej.